Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, slávime 33. nedeľu v období cez rok. Úvodná modlitba liturgie kolekta nám pripomína, že Boh je pôvodca všetkého dobra. Tým našim najväčším dobrom tu na zemi je Eucharistia. Pán nám ponúka v rámci eucharistického slávenia najväčšie duchovné dobrodenia, ponúka nám talenty, ktoré nám zveruje, aby sme ich prijali a zúročili. Ak sme v živote takto nekonali, alebo boli nedôslední vo využití Božích darov, úprimne to uľutujme a pripravme si srdce k sláveniu Eucharistie. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Pane a Bože náš, pomáhaj nám, aby sme ťa radosne a oddane uctievali, lebo trvalé a dokonalé šťastie dosiahneme iba vtedy, keď budeme vždy slúžiť Tebe, pôvodcovi všetkého dobra. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Prísloví.
Kto nájde ženu statočnú, má väčšiu cenu nad perly. Srdce jej muža má v nej oporu a nemá núdzu o zisk. Robí mu len dobre, nikdy neškodu po všetky dni svojho života. Voľnú a ľan saňa a pracuje s kľuďou vlastnými rukami. Svojimi rukami siaha po praslici, jej prsty sa chápu vretená. Bedarovi svoje dlane otvára a chudobnému ruky vystiera. Klamlivý je pôvab a krása marná, len žena, čo sa bojí pána, zaslúži si chválu. Dajte jej z ovocia jej rúk a nech ju chvália v bránach mesta jej diela. Počuli sme Božie slovo. Blažení sú všetci, čo sa boja pána. Kráča po jeho cestách, budeš jesť z práce svojich rúk, budeš šťastný a budeš sa mať dobre. A chvíľach vám netreba, bratia, písať, lebo sami veľmi dobre viete, že Pánov deň príde ako zlodej v noci. Keď budú hovoriť, je pokoj a istota, vtedy z nenazdania príde na nich záhuba, ako bolesti na rodičku a neuniknú. Ale vy, bratia, nie ste vo tme, aby vás ten deň prekvapil ako zlodej. Veď vy všetci ste synmi svetla a synmi dňa. Nepatríme noci ani tme. Nespíme teda ako ostatní, ale bdejme a buďme triezvi. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej neviete. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom toto podobenstvo. Istý človek sa chystal na cestu. Zavolal si sluhov a zveril im svoj majetok. Jednému dal 5 talentov, druhému 2, ďalšiemu 1. Každému podľa jeho schopností. A odcestoval.
Ten, čo dostal 5 talentov, hneď šiel, obchodoval s nimi a získal ďalších 5. Podobne aj ten, čo dostal 2, získal ďalšie 2. Ale ten, čo dostal 1, šiel, vykopal jamu a peniaze svojho pána ukryl. Po dlhom čase sa pán tých sluhov vrátil a začal s nimi účtovať. Predstúpil ten, čo dostal 5 talentov, priniesol ďalších 5 talentov a vravel: Pane, 5 talentov si mi odovzdal a hľa, ďalších 5 som získal. Jeho pán mu povedal: Správne, dobrý a verný sluha, bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým, vojdi do radosti svojho pána. Predstúpil ten, čo dostal 2 talenty a vravel: Pane, 2 talenty si mi odovzdal a hľa, ďalšie 2 som získal. Jeho pán mu povedal: Správne, dobrý a verný sluha, bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým, vojdi do radosti svojho pána. Predstúpil aj ten, čo dostal 1 talent a hovoril: Pane, viem, že si tvrdý človek, žneš, kde si nesial a zbieraš, kde si nerozsýpal. Bál som sa, preto som išiel a ukryl tvoj talent v zemi. Hľa, tu máš, čo je tvoje. Jeho pán mu povedal: Zlý a lenivý sluha, vedel si, že žnem, kde som nesial a zbieram, kde som nerozsýpal. Mal si teda moje peniaze dať peňazomencom a ja by som si bol po návrate vybral, čo je moje, aj s úrokmi. Vezmite mu talent a dajte ho tomu, čo má 10 talentov. Lebo každému, kto má, ešte sa pridá a bude mať hojne. Ale kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má. A neužitočného sluhu vyhoďte von do tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia, sestry, existujú ľudia, ktorí pôsobia ako vyhľadávači talentov. Pracujú najmä so zameraním na šport, ale možno aj na niektoré iné odvetvia života. Niekedy navštívia školy, aby urobili nejakú prezentáciu, nejakú prednášku. Niekedy zorganizujú nejakú akciu, nejaké podujatie a tam si pozývajú deti alebo mládež a tam hľadajú a spoznávajú talenty. Niekedy totiž ten talent je akoby zakrytý, akoby zakopaný, akoby zahalený akýmsi tajomstvom alebo niečím, čo treba odstrániť. Preto sú ľudia, ktorí sa vyhľadávaním talentov aj profesne zaoberajú. V Evanjeliu je dnes reč o talentoch. Istý človek, bohatý človek, zveril svoj majetok sluhom a odišiel, odcestoval na dlhý čas, ako sme počuli. Boh je ten, ktorý zveruje talenty. On nie je iba vyhľadávač talentov, ale ten, kto je ich pôvodcom a majiteľom. A to je nekonečne viac ako iba ten, kto talenty vyhľadáva. Čo Boh robí s talentami a prečo? Najprv si všimnime, že on rozdáva talenty podľa určitého kľúča. Nemyslíme iba talenty napríklad pre šport, pre umenie, pre kultúru, ale všeobecné Božie dary, ktoré majú poslúžiť blížnemu. Ak by sme chceli hľadať nejaký kľúč, podľa ktorého by postupoval Boh pri rozdávaní talentov, tak ho máme v dnešnom evanjeliu. Jeden dostal 5, druhý 2
a tretí iba jeden talent, ale dostali všetci. Ani jeden neodišiel tak s nulou. Evanjelium hovorí, že Boh ich rozdal podľa schopností. Každá doba a zároveň každá profesia potrebuje schopného človeka. Vieme dobre, najmä v dnešných časoch, že sa to týka treba z politiky, ale týka sa to aj dobrého remeselníka, ktorého občas potrebujeme do svojej domácnosti, aby niečo urobil, opravil. Potrebujeme človeka schopného a ochotného. Ak nájdeme takúto vzácnú kombináciu, tak môžeme byť šťastní, že sme objavili človeka s talentom, ktorý má talent v tom, že veľa dokáže, ale je aj ochotný. Potrebujeme schopného človeka na každý post. Kdekoľvek sa pozrieme, nech robíme čokoľvek, schopní a ochotní ľudia sú vítaní. Okrem toho však potrebujeme ľudí, ktorí by boli schopní milovať. Nestačí, že povieme, že by boli schopní pre niečo, pre nejakú činnosť, ale schopní milovať. Tak znie požiadavka Evanjelia. Miluj Pána Boha a svojho blížneho. Boh nás chce urobiť ľuďmi, ktorí budú milovať jeho i blížneho. A nabáda nás, aby sme práve na to využili schopnosti, ktoré sme dostali, a aby sme ich rozvíjali. Samozrejme aj do iných činností, ale v prvom rade rozvíjať schopnosť milovať. Pretože Kristus prišiel ako taký, ktorý hovorí o sebe, že je láska. Boh je láska. Ďalšia myšlienka z Evanjelia nám pripomína, že sluhovia, ktorí dostali talenty od Pána, boli si vedomí toho, že talenty dostali. A vedeli aj koľko. Lebo jeden z tých, čo dostal, povedal: Pane, 5 talentov si mi dal. Pane, 5 talentov si mi dal. Vedel veľmi dobre, že dostal od Pána dobrodenia a možno ich vedel aj vymenovať. V talentoch títo sluhovia spoznali majetok svojho Pána. V talentoch, ktoré dostali sluhovia, spoznali majetok svojho Pána. Spoznávame v ľuďoch, vo vzťahoch, vo veciach okolo seba Božie dary. Snažíme sa mu za to poďakovať. Je modlitba poďakovania súčasťou našej každodennej modlitby. Spoznávame Boha ako tvorcu a autora všetkých dobier, či už materiálnych alebo duchovných. Dnešná modlitba kolekta, ktorú som už dnes spomínal, prináša myšlienku, že Boh je pôvodca všetkého dobra. Toto sa nám pripomína ako tajomná myšlienka dnešného Božieho slova, dnešnej 33. nedele v období cez rok. Boh je pôvodca všetkého dobra. Z podobenstva vyplýva, že talenty treba zúročiť a že treba ich zhodnotiť. A tak sa aj stalo. Ten, čo dostal 5, získal ďalších 5 talentov. Ten, čo dostal 2, získal ďalšie 2. Iba ten, ktorý dostal 1, nezískal nič navyše. Nezúročil ten kapitál, ktorý dostal. Takto je to povedané matematickou rečou v dnešnom evanjeliu. Máme mať ambíciu získať, nadobudnúť viac. Najmä viac v zmysle pre večný život. Inak povedané, máme si uvedomiť, že máme naviac. Aby sme získali viac, musíme zistiť, že máme naviac. Ten, kto uveril v Krista, ten, kto uveril v Evanjeliu, má naviac.
ako je len plitkosť a priemernosť života okolo nás. Lebo s plitkosťou a priemernosťou života sa stretávame na každom kroku. A preto je dôležité, aby sme odolali tlaku plitkosti a priemernosti a povedali si v duchu viery, že máme naviac. Mnohí sa od svojej ľudskej, duchovnej alebo morálnej biedy odrazili vtedy, keď si položili túto otázku. Naviac nemáš? To isté môžeme urobiť každý jeden z nás. Z Evanjelia sa dozvedáme, že sme pozvaní pozdvihnúť svoj život vyššie, ako je plitkosť a priemerno života okolo nás. Možno si spomenieme na marnotratného syna, ktorý odišiel z domu s majetkom a keď všetko prehajdákal a ocitol sa kdesi v plitkosti života, tak vstúpil do seba a možno si povedal, že určite má naviac. Ak nás Boh vyhľadáva a on to aj robí, tak potom preto, aby nám zveril a rozdal talenty. Boh nechce nikoho obísť. Talenty sú nám dané, sa nám rozdávajú. Rozdávajú sa nám na to, aby sme ich múdro, ale hlavne spásonosne zúročili a využili. Múdro pre tento svet, ale spásonosne pre získanie večného života. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstával z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetu Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný. A sestry, Pán nás obdaroval mnohými duchovnými darmi, ktoré máme rozvíjať. Pamätajme na to, že raz sa budeme zodpovedať, ako sme s týmito darmi hospodárili. Spoločne sa modlíme, aby sme pred ním obstáli a volajme, Pane, vyslyš nás. Aby veriaci nehľadali falošné istoty, ale tvorivo rozvíjali zverené Božie dary, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Aby národy sveta žili v jednote a pokoji a vzájomne si pomáhali, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Aby všetci umelci a učenci používali svoje talenty na všeobecné dobro, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Aby mladí ľudia, ktorí hľadajú svoje miesto v živote, rozpoznali svoje talenty, správne si zvolili povolanie a v službe druhým nachádzali svoje šťastie, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Aby chorí, postihnutí a nešťastní prijali svoj ťažký životný údel a našli jeho zmysel a naplnenie, prosme Pána. Pane, vyslyš nás.
Ježišu Kriste, prítomný medzi nami v Najsvätejšej Eucharistii, povíš na oltár svojho pokorného služobníka, biskupa Jána, ktorý bol horlivým širiteľom úcty k tejto prevelebnej sviatosti Tvojej lásky. Prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš naše prosby a neustále nás povzbudzuj, aby sme všetky dary a talenty používali na dobro blížnych, na čest a slávu Tvojho mena. Skrze Krista nášho Pána. Bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Láskavý Otče, daj, aby nám obeta, ktorú slávime, pomáhala žiť pre Teba a zaistila nám večnú blaženosť skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo On nás veľkonočným tajomstvom zázračne vyslobodil z jarma hriechu a smrti a povolal nás k sláve. Aby sme sa už teraz menovali vyvoleným pokolením, kráľovským kňazstvom, svätým národom a jeho získaným ľudom. A preto všade ohlasujeme Tvoju moc a silu, ktorou si nás vyviedol z temnôt do svojho predivného svetla. Preto s anielmi, archanielmi a zo zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy, posadná na výsostia, požehnaný, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posväcuje všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac:
Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich. Vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Na tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Preto, Oče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia tvojho syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou Božou Rodičkou, so Svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba. A láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš ty, Bože, Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného syna za spasiteľa. Preto sa osmeľujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesi,
Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď na milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle, jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Thank you.
Modlíme sa. Dobrotivý Oče, posilnený sviatostným pokrmom, pokorne prosíme, aby Eucharistia, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, rozmnožila v nás lásku k Tebe a k blížnemu skrze Krista, nášho Pána. Farské oznámy a liturgický prehľad. Neslávime 33. nedeľu v období cez rok. V utorok je spomienka na svätú Alžbetu Horskú, v stredu na výročie posviacky bazilík svätého Petra a Pavla, v piatok je ľubovoľná spomienka na blahoslavenú Annu Kolesárovú, pannu a mučenicu, a v sobotu je spomienka na obetovanie Panny Márie. Budúca nedeľa je 34. v období cez rok, a teda nedeľa Krista Kráľa. Bohoslúžby vo Farskom ráno o 7. večer o 18. V pondelok ráno neboha Jana a Robert, v pondelok večer neboha Božena Jozef, v utorok ráno nebohy Jozef Vančo a večer nebohy rodičia a zosnulý Ján a Štefan. V stredu ráno za zdravie a požehnanie pre Magdalénu pri príležitosti 70 rokov života a večer za zosnulých z rodiny Tengiovej, Fischerovej a Kapustovej. Vo štvrtok ráno za zdravie a požehnanie pre Alžbetu, večer neboha Alžbeta Jozef. V piatok ráno nebohy Michal Tvaružek, večer neboha Gizela Matúšova. V sobotu ráno nebohy Mikuláš, večer nebohy Jozef Petruščák mladší. V nedeľu 7.30 zosnuli z rodiny Hámorovej, o 10.30 za zdravie a požehnanie pre Katku s rodinou a večer za veriacich. V Podskalke bohoslúžby o 17.00, v nedeľu o 9.00. Dnes o 17.00 adorácia, potom svätá omša. Môžete to sledovať aj cez Facebook. V utorok 17. sa uskutoční duchovný most medzi kňazským seminárom biskupa Jana Vojtašáka a našou farnosťou. Je to deň vzájomných modlitieb, v ktorých sa seminaristi modlia za našu farnosť a my za nich. Pamätajme na to v utorok 17. novembra. Na budúcu nedeľu po svätých omšiach bude vystavená sviatosť oltárna a vykoná sa obnova zasvetenia ľudského pokolenia Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Kto sa v rámci toho pomodlí modlitbu Ježišu vykupiteľ ľudského pokolenia, môže za obvyklých podmienok získať úplné odpustky. Nakoľko po každej omši bude pobožnosť s eucharistickým požehnaním, na budúcu nedeľu adorácia o 17.00 nebude. Na dnešný deň je vyhlásená zbierka na potreby kňazského seminára. Záujemcovia môžu podporiť tento bohumilý účel finančným ľubovoľným prostriedkom a zaslať na číslo účtu, ktoré je uvedené tu v oznamoch, alebo odovzdať na farskom úrade. Na dnešný deň pripadá 4. svetový deň chudobných. Svätý Otec odporúča modlitby a prosby za chudobných, slabých a marginalizovaných. Čo sa týka budúceho týždňa, sväté omše budú sú vysielané aj na Facebooku, ale iba v nedeľu, ranná a večerná. Milodary. Zo životného jubila 90 rokov obetoval pán František Bekeš na kostol vo Svite 100 eur. Zo srdca ďakujeme všetkým darcom. Na budúcu nedeľu pokračujú znova omše za účasti detí, čo sa týka nedele a svätej omše o 10.30. Ako iste viete, od zajtra začína znova nový režim. Niektoré inštitúcie a zariadenia otvárajú svoje brány a medzi nimi aj naše kostoly. Teda od 16. sa vraciame naspäť do kostola. Podmienkou je,
aby nebol zaplnený viac ako z polovice zo svojej kapacity. Keďže my vo farskom kostole vo Svite spĺňame tieto štandardy v takej podobe, aké boli pred pandémiou, vraciame sa do kostola v plnom rozsahu. Otvorené budú oba vchody. Vstup je možný len s rúškom, ktoré prekrýva horné i dolné dýchacie cesty a s rukami očistenými dezinfekciou. Takisto je potrebné, aby si ľudia sadali v kostole šachovnicovo. Je to vyznačené na laviciach a je to dôležité, aby mali medzi sebou odstupy. Rovnako v plnom rozsahu sa vraciame k vysluhovaniu sviatosti pokánia pri dodržiavaní hygienických nariadení. Naďalej sa odporúča, aby sa starší ľudia a ľudia rizikových skupín ešte počkali s návratom do kostola. Stále totiž platí dišpens od účasti na nedeľnej svätej omši, pretože stále prevláda ešte pandémia a problémy s tým súvisiace. Teraz vyložíme sviatosť oltárnu na krátku adoráciu. Všemohúci Bože Otče, Tvoj Syn nás uistil, že ak ťa budeme o niečo spoločne prosiť v Jeho mene, splníš našu žiadosť. Obraciame sa na Teba v našej núdzi a utrpení spôsobenými pandémiou a prosíme ťa o záchranu tela i duše chorých, o múdrosť, silu a lásku pre všetkých, čo sa o nich starajú, o nádej a dôveru pre tých, čo sa cítia ohrození, o rozvážne, starostlivé a spravodlivé riešenia pre tých, čo majú politickú zodpovednosť v rozličnom stupni. Pomáhaj nám, aby sme si uvedomovali, že sme chorí a ohrození nielen na tele, lež aj duchovne a morálne. V srdciach mnohých vyhasla láska k Tebe i k blížnemu. Stali sme sa sebeckými, bezohľadnými. Dali sme sa zotročiť mamonou a nemravnosťou. Vlej do našich otupených a zaslepených srdcí a pravdy a lásky Tvojho ducha. Daj nám poznať, v čom sa nám treba zmeniť a posilňuj nás, aby sme sa k tomu aj úprimne a vytrvalo odhodlali. Predkladáme Ti tieto naše prosby aj na príhovor sedem bolestnej matky Tvojho Syna, ktorú si nám dal za patronku. S jej pomocou sa chceme stávať jedni pre druhých bratmi a sestrami a Tvojimi synmi a dcérami. Dôverujeme aj v príhovor našich vierozvestov svätého Cyrila Metoda, ako aj ich pokračovateľa z nášho ľudu, svätého Gorazda. Nech nám vyprosujú uvedomenie si veľkého daru viery a krstu a ochotu snažiť sa žiť kresťansky v našej dobe. O to všetko ťa prosíme skrze Tvojho Syna, ktorý sa za nás obetoval, stal z mŕtvych a s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa na úmysel svätého Otca.
Oče náš, živ Bože Otca Svetého. Z neba si im dal chlieb. Všetko slasť sebe majú si. Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umučenia z mŕtvych stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.